Takže čaute ľudia, vás dnes vítam pri ďalšom videu na mojom kanále a dnes to bude z nášho serveru. Áno, možno sa čudujete niektorí, že kde som to, že či som v nejakom novom biome, alebo som sa presťahoval, ale nie. Založili sme si spolu s kamarátmi aj nový server, ktorý sa volá, že Ultra Hardcore, a to preto, pretože obťažnosť mobov a všetko takéto máme nastavené na hardcore, ako srdiečka nie, lebo to sa nedá, bohužiaľ, ale všetko to, čo sa dá, máme nastavené na hardcore. No a my sme tu už niečo začali stavať a sme sa usídlili práve v džungli, v tomto biome. No a dnes by som tuto okolo mňa chcel vlastne terén upraviť a ešte základnú farmu postaviť. No ale nebojte sa, z toho serveru predtým, čo sme mali, budú vychádzať stále videá. No ale ja už to nebudem obkecávať, dajte like a odber a poďme na to. Ako som už povedal na začiatku, ja sa tu pokúsim okolo tohto domu, čo mám na strome, hej, domy máme na strome, sa tu pokúsim vyčistiť troška tento terén, aby sme si tu vedeli urobiť nejaké farmy, ale ešte predtým vám idem ukázať, ako to tu u nás vyzerá, čiže z diaľky tie domy nejako vyzerajú nejako takto, nič moc, ale takto tuto vyzerá, máme dva domy vedľa seba, vlastne aj moja kamarátka Kira tu má dom a teraz vám to idem ukázať všetko. No, čiže toto je môj dom, taký úplne klasický, tuto som nechal tento strom v tomto a mám tu posteľ a čestku nejakú. No a tuto hore mám strechu, hej, tuto je ten strom, čo bol, som ho nechal takto originálne, tu je to sklo, no a takto viem prejsť k mojej kamarátke, no a ona to tu má ešte nedostavané. Je to také tu na, že nič moc, ale to nevadí, ale má to tu zatiaľ pekné. No ale my už sa poďme vrhnúť do toho terénu, ktorý by som chcel dať vlastne preč, lebo je to tu všetko také zarastené. No a jop, asi vám tu hodím taký menší timelapse, ako to všetko dávam preč a potom, keď to budem mať, tak sa ozvem, čiže poďme na to. No a ja si myslím, že mám upravený terén, asi takto to stačí pre nejakú väčšiu farmu, keď tak aj takto to podľa mňa stačí. Čiže ja už tu iba niekde doplním bloky, tuto napríklad, kde to není úplne celé, hej, tak sem to dám, takto bloky. Aby tu boli. A ja si myslím, že to z upravovania teréna je asi tak všetko a my už sa môžeme vrhnúť na stavbu farmy, ale najprv si tú farmu musíme nájsť, že kde ju budeme stavať a bude tuto pri vode, hej, lebo nechce sa mi vyrábať kýblik, lebo ešte ani iron nemám, toto sú tie úplné začiatky, čiže asi sa môžeme vrhnúť do toho, čiže ozvem sa, keď budem už pri vode aj so surovinami.
ten terén, čo som robil, preto som ho robil, lebo tam by som chcel farmu postavať, čiže preto som si ho robil, ale tuto vlastne na tejto vode by som chcel postavať farmu, čiže ja sa ozvem, keď si tu dám bloky. No a ja už som tu vlastne dokončil to, čo som chcel, už aj cestu som urobil túto, takú maličku sem, no a už sa môžeme vrhnúť rovno to urobiť s touto motikou, teda okopať. No a teda rovno môžeme aj zasadiť semienka, na tejto strane už sú. Asi mi to nevyjde, hej. Čiže, no asi nie, no nevyjde to. No a tuto máme ešte jedno semienko, tak to sa môžeme položiť. Ja už som túto cestičku urobil, už sa mi aj zlomila lopata a takáto maličká farma si stačí. Potom v druhej epizóde, keď budem natáčať, to bude asi o také 2-3 dní, čo vydám, tak by som chcel už urobiť farmu na melóny, hej, lebo to potrebujeme, si myslím. No a ja si myslím, že pre túto epizódu to bolo tak všetko, taká úvodná. No a ja sa s vami lúčim a čaute.